Oznamovacie značky na budovách s fotovoltikou. To, že fotovoltické zariadenie máme nainštalované na budove, predstavuje pre hasičov zvýšené riziko a o tom sa už veľa popísalo a pohovorilo. Ako by sme im to ale vlastne vedeli uľahčiť? Hasiči o tom naozaj nevedia, že niečo také na streche máme. Stalo sa dobrým zvykom umiestňovať na budovu piktogram s upozornením na to, že na budove je nainštalovaná fotovoltika. Jeden taký vidíme aj na fotografii. Podobná situácia je aj pri elektrických rozvádzačoch. V prípade požiaru sa ako prvé odpojujú elektrická energia a zemný plyn. Podobný piktogram sa odporúča mať aj pri hlavnom vypínači elektrickej energie. Prečo plyn, to všetci vieme. A s elektrínou je to podobne. Chránime tým život a zdravie zasahujúcich hasičov. Oni vedia hasiť aj zariadenia pod napätím, ale musia byť na to pripravení. Takýmto jednoduchým spôsobom im vieme uľahčiť prácu a hlavne ich chrániť. Ak sa chcete o podobných rizikách dozvedieť viac, nezabudnite sledovať tento videoseriál.